Máte radi domáce limonády? Tak si ich urobte doma, lebo vtedy sú najlepšie a nemusíte za ne platiť 7 eur. Ako na bylinky nepotrebujete žiadny balkón, stačí mať proste na okne kvetináčik, ktorý si kúpite na našom obľúbenom trhu na Žilinskej. Je tam výborná pani, ktorá predáva rôzne druhy mäty a keď vám prežije, tak ako mne neprežila, tak môžete piť celé leto domáce limonády. Medovka je výborná na ukľudnenie, takže to bude naozaj osviežujúci, upokojujúci nápoj. Ak nás pozeráte v zime, tak si spomente na 37 stupňové horúčavy. Teraz by som to zakvapkala citrónom a pridáme lyžicu, alebo teda podľa chuti, slovenského agatového medu. Je výborný tekutý, takže sa dobre rozpustí. Alebo môžete použiť agáve, alebo čokoľvek. My sa snažíme vyhýbať cukru. Okrem teda toho, že je to biely jed, tak aj celkom chrupčí pod zubami a to nemáme radi. Takže teraz tam príde krájené mango, nakrájené na kocky. Ak neviete, ako sa krája, pozrite si naše video raw cake. Dávame mango, je tam pomaranč. Ja niekedy, keď si robím letnú domácu limonádu, tak si to zvyknem zaliať trošku aj horúcou vodou, lebo vtedy tie bylinky sa oveľa lepšie rozvinú. A potom si tam stačí pohádzať ľad alebo chvíľku počkať, kým sa to schladí a je to v podstate ako keby domáci ľadový čaj. Limonáda je hotová. Ochutnáme, či je dobrá. Najlepšie je, keď ona trošku postojí, ako chvíľa. A ochutnáme, či netreba niečo prihodiť. Osviežujúca. Skúste sa osviežiť aj vy.